Téma rodovej rovnosti nie je politickým príveskom. Týka sa každého z nás, žien a mužov, rovnako. Sám si želám, aby o postavení žien v spoločnosti tak prirodzene, zanietene a intenzívne ako ženy hovorili aj muži. Aj na pôde Európskeho parlamentu máme v tomto bode čo zlepšovať. Často diskutujeme o potrebe posilniť rodovú rovnosť v súvislosti s platovými rozdielmi medzi mužmi a ženami. Áno, v každej profesii musí platiť princíp, že za rovnakú prácu si každý zaslúži rovnakú plácu a je jedno, kde v Európe pracuje a či prácu robí žena alebo muž. Ak sa však pozrieme bližšie na priestor Strednej Európy, podobne akútny a navyše životne existenčný problém ako s platmi, sa s rodovou nerovnosťou spája problém chudoby. Vedeli ste, že 2/3 ľudí na 65 rokov, ktorí materiálne strádajú a majú problém viesť dôstojný život na Slovensku, sú ženy? Áno, je to tak. Je dôležité, aby sme za rodovú rovnosť bojovali rovnako náhlas na pracovnom trhu, ako aj v súvislosti s dlhodobým rizikom, že viac žien ako mužov končí v Európe svoju starobu v extrémnej chudobe. Súčasná pandémia problém rodovej nerovnosti len prehlbí. Každému, kto je ochotný vnímať realitu, pandémia ukazuje, ako veľmi závisíme od práce žien nielen v ťažko skúšaných systémoch zdravotnej starostlivosti, ale aj doma. Recepty ako spoločenské postavenie žien zlepšiť roky poznáme. Školy, škôlky, či jednoducho zobrať vážne všetky tie pekné slová, ktoré zvykneme o ženách hovoriť, keď máme ženské výročia a pamätné dni. Vtedy sme plní obdivu. Tak ten obdiv pretávame aj do konkrétnych politík. Obnova po pandémii nám dáva dobrú príležitosť. Ďakujem.